Jak vám kurva kúdne spad, keď vím, že aký kokot hádže detom bomby na hlavu. Či Putin, či Zelenský, či Kerry, skurvený, vyjebaný žebrak tu vyrába bomby a hádže tu to proste ľudom na hlavy, ty kokot. Však si to vyriešte, vy buzeranti skurvení. Kerry kokot, ste tu bojovať do piče, ja tu ste mať klidné Vánoce, vy skurvené pojebanci, špinaví. Ja som tu narobený, ja tu ste mať kľudný život. Jak môže mať kľudný život, keď vy kokoti bojujete s kapinate, mrzačíte sa, prekere, kurvy, ja vám jebem vaše peniaze, ja nepotrebujem ani jeden cent pojebaný, skurvený váš vyjebaný. Zeberte si vaše 100 milióny alebo miliardy. Vy pojebaní chudáci, lebo nevíte byť spokojní ani s miliardami. Vy hovna vyjebané, skurvené, len by ste bojovali. Nevíte byť spokojní. Vy chudáci pojebaní. Či máš 2000, či 3000, či Lamborghini Diablo, či Škodovku 50, to je jedno do piče. Ty kokotko pojebaný. Ja ste mať kľudný život do piče. A nie, aby som myslel na to, že veľký kokot tu zabíja deti do piče. Vyjebaný kokot. Dojdi sem, ti otrnem hlavu, ty buzeran špinavý. Ja ste mať kľudný život na tejto zemi. Nezabíjajte prírodu, dajte ľuďom kľudný život, nezotročujte to tu. Dajte im normálne platy. A hlavne sa tu nezabíjajte do piče. Vy skurvenci, vyjebaní, pojebaní. Čo sa tu zabíjate? Dajte nám pokojný život. Jak mám pokojný spad, keď vidím, že tu zabíjate deti, že tu hádžete bomby na deti. Vy skurvenci, hajzli, špinaví, vyjebaní. Jak mám pokojný spad do piče? Keď to vidím všetko, jak to padá na hlavy. Na chudátka detičky, na mamičky. Vy chudáci, nevíte sa do kože mestiť. Špine, vyjebané. Môžete mať miliónov, koľko chcete. Poďte sem. Každému len takú facku, že ho zajebem. Špine, vyjebané, skurvené. Si tu neviem potom ani pokojne ustvať v mojom domove. Keď tu není žiadna istota. A jaká tu môže byť istota, keď vím, že deti umírajú. Vy hajzu špinaví. Ľudí tu makajú 12, 15, od rána do večera. Aj v noci sa robí. Kurva, vy tu budete bomby hádzať. Špine vyjebané. A neviem čo všetko. Kurvy vyjebané. Špinavé. Zasrané. Nebude tu porádek. Lebo ľudí, vy sa zebudzte. Zebudzte sa ľudí. Spravte tu porádek. Keď si tu ľudí nespravia porádek, keď vám je jedno, že sa tu zabíjajú deti. A ľudia sa tu navzájom ničia. Prečo bojujete? Prečo si nesanete za ten skurvený stôl a nedohodnete sa o miery? Čo vám to jebe na tí hlavy? Skurvené. Nevíte sa dohodnúť normálne. To sa vám oplatí. Zabíjať sa ve vojne. Na čom sa nevíte dohodnúť? Keď sa nevíte dohodnúť, poďte za mnou. Ja vám to vyrieším. Ten váš pojebaný sprostý rozum skurvený, že nevíte si dohodnúť mier. Na čom sa nevíte dohodnúť? Keď sa nevíte dohodnúť, dojdite za mnou. Bleskovo dojdite za mnou a ja vám to dohodnem. Ten pojebaný mier, čo to je úplne jednoduché. Na čom sa nevíte dohodnúť? Vy idioti, skurvení, radšej sa budete zabíjať. Degeši, pridrbaní.